Ahojte všetci, vítajte späť na mojom kanáli a dnes som tu pre vás s ďalším videom. V úvode tohto videa by som vám chcela poďakovať za krásne komentáre a krásne správy, ktoré mi nechávate na moju tvorbu. Veľmi ma to teší. Ak ste u mňa poprvýkrát, tak sa z toho veľmi teším a budem rada, ak sa pridáte tu na našej komunite. Kliknete na tlačidlo odoberať, alebo teda follow, subscribe a tak ďalej. A pridajte sa k nám. Dnes som si pre vás pripravila video s líčením od Petri a od Terry Makeup Tutorial. Práve prebieha súťaž o skvelú sadu od Anastasie Beverly Hills. A všetky informácie, čo sa týka súťaže, nájdete u nich na Instagrame. Každopádne video k tomu tvoriť nemusíte. Ja som si ale povedala, že keď sa idem líčiť takto výrazne, tak vám to musím natočiť a musím vám to ukázať, ako som to vytvorila. Ak by ste sa chceli zapojiť do súťaže, tak jednoducho svoju fotku pridajte na Instagram, označte buď Terry alebo Petru, podľa ktorej sa budete líčiť. Všetky informácie budete mať teda linknuté dole. A to líčenie, ktoré som tvorila od Petri, je viac farebné, sú tam rúžové tóny, a sú tam trblietky, je to také kontrastné, vyzerá to fakt krásne. A toto druhé líčenie, ktoré mám aktuálne na sebe, hnedo zlato, čierna kombinácia, to je u mňa klasika, ktorú nosím strašne rada. Som veľmi rada, že práve takéto odtiene Terry Makeup Tutorial zapojila, alebo teda vybrala si podľa toho face chartu. A nebudem viac okecávať, ak chcete vidieť, ako som vytvorila tieto looky, tak sledujte ďalej. OK, takže poďme na to, ja si tieto vlasy nejakým spôsobom vypnem. Aby mi teda nezamazali. A môžeme ísť teda na to. Ja ako prvé si budem dávať make-up, pretože ako môžete vidieť, tak moja pleť je celá vyhádzaná z rúšok a má takú zvláštnu fázu, čiže dúfam, že to čím skôr prejde. Budem používať tieto dva make-upy. A prvý z nich je teda Maybelline Fit Me, je to zmatňujúci a tento taký rozjasňujúci. Celkom fajn kombo, aj keď sú to dva rôzne typy, ale je to jeden druh, čiže na moju normálnu, až troška suchšiu pleť je to v pohode. Tento tmavší je v odtieni 225 a toto je taký rozjasňujúci, veľmi hydratačný a ľahký make-up. A budem ho teda kombinovať práve s týmto klasickým Fit Me make-upom. Nemám pocit, ak by tieto zmatňujúce make-upy robili úplne nejaký taký fakt zmatňujúci efekt. Na extra masnú pokožku myslím si, že to takto až fungovať nebude. Ale ja ešte teda spravím jednu vec a vezmem si túto paletku korektorov od NYXu. Vezmem si tento najsvetlejší žltý korektor a najprv si takto zakriem tieto miesta, kde mám podráždenú pleť. Pretože neviem, mne sa zdá, že mne z toho rúška sa tam tak tá pleť parí a proste veľmi sa mi zapaľuje. Ok, ja idem si naniesť make-up, pretože som bledá ako stena k tomu samoopaľováku. Dám si teda trošku make-upu z tohto tmavšieho a trošilinka z tohto svetlejšieho. No a mňa tie súťaže ináč o paletky a osady od Anastasie Beverly Hills zaujali veľmi. Takže som sa rozhodla, že sa zapojím do všetkých troch súťaží. A uvidím, či dnes budem teda točiť všetky tri tutoriály, alebo vám toto dám takto nejako postupne. Tak, toto je ináč taký skôr letnejší odtieň a tmavší, ale už som úplne zabudla, aký ten make-up je fakt dobrý. Má taký veľmi krásny prirodzený finish, vôbec nesedí na tej pleti, vyzerá veľmi dobre. Ináč, toto je môj najobľúbenejší štetec na nanášanie make-upu. Pokiaľ si make-up nenanášam s húbkou, tak po tomto šteci siaham strašne rada. Je veľmi hustý a tým, že je taký proste rovnejší, má taký rovnejší skosený tvar, tak veľmi dobre sa ten make-up dopletí práve s týmto tvarom zapracováva. Korektor budem používať tento od značky Wonder 2 a je to Last Foundation and Concealer. Je to veľmi skvelý korektor a dávam si ho práve z toho dôvodu, že je trošilinka taký tmavší. Je vysokokrycí, vôbec vám netreba nejak extra veľa toho korektora. A zatiaľ mi drží najdlhšie na tej pleti spomedzi všetkých korektorov. Mal by byť teda aj vodeodolný. A celkovo tá rada a tá značka Wonder 2 si myslím, že je veľmi podarená. Teraz si celý tento make-up setnem práve s týmto púdrom od Makeup Revolution. Je to zmatňujúci púder v odtieni P2.
A tento puder je veľmi skvelý, vytvára taký veľmi jemný a saténový finish na tej pleti. Veľmi pekne to teda stiahne aj pory, pokiaľ nejaké máte. Make-up je krásne zafixovaný, vôbec nikam sa vám to nehýbe. Je veľmi vhodné ho teda používať aj ak máte už nanesené nejaké krémové kontúry a podobne. Dôvod, prečo si pudrujem tvár v takom troška väčšom množstve, je to, že idem si robiť tiene už na pleť, ktorá má na sebe make-up. A pokiaľ by som to teda nemala dobre zapudrované, tak ak by mi niečo opadalo na tú pokožku, tak by sa mi to celkom zle potom odprášilo. Už keď som takto rozbehnutá, tak si urobím ešte aj pery, aby som mala troška výraznejšie pery počas líčenia. Budem používať teda novú kontúrku, ktorú som si zakúpila od Essence a je to z tej ich klasickej rady, je to Soft Contouring Essence, kontúrovacia ceruzka. A mám ju v odtieni 07, tuším. 07, Lost in Love. A je to veľmi taká prirodzená nude farba, taká trošku nevestovská. A dôvod, prečo som si to kúpila, lebo táto moja In the Nude je už fakt veľmi maličká. Takže vykontúrujem si celé pery. Ako môžete vidieť, tak je to veľmi prirodzená a taká neutrálna farba. Ak nie ste takto opálené, alebo teda samoopálené ako ja, tak to bude trošilinka tmavšie a vyzerá to úplne neskutočne dobre. Takže ak hľadáte niečo neutrálne z drogerie, tak sa odporúčam mrknúť na toto. A ja sa idem presunúť teda na tie oči a veľmi sa na to teda teším. Ako prvý look budem robiť look, ktorý urobila Petra a následne na to urobím tie zvyšné dva. Tu na vám nechám aj fotku a Petra robila taký výrazný rúžovo-čierny look, veľmi tak prepracovaný a preblendovaný. No a ja sa teda budem držať nejak tak tohto obrázka. Možno to bude trošilinka tmavšie aj v tom vnútornom kútiku, uvidím. Nechám to tak plynúť, ako mi to pôjde. A keďže ideme urobiť look od Petry, tak si budem teda brať aj paletku od Petry. Ako prvé si vezmem odtieň Honeymoon a to je takáto svetlorúžová farba. A túto si dám teda do ohybu. Ja sa budem teda snažiť držať toho obrázka čo najviac. OK, a teraz budeme stmavovať a zintenzívňovať. Beriem si odtieň OMG a toto je nádherná, úplne žiarivá neonka. Fakt, toto je rúžová ako prasa. A je to nádherný, krásny, sýty odtieň a tento si budem dávať do ohybu. A poriadne si ho budem teda vrstviť a blendovať, aby som nemala nejaké také tvrdšie okraje, aby to bolo celé také pekne rozmazané do seba. Oni na tom obrázku tie oči ťahajú troška vyššie, takže to možno budem robiť aj ja. Ja sa musím priznať, že mne sa celkom páči takto si ťahať aj tiene bežne, čiže to mi vôbec nevadí. Ale ja to potrebujem trošilinka stmaviť s nejakou fialovou, takže si vezmem takúto fialovú farbu. Je to teda paletka od NYXu, NYX Ultimate Shadow Palettes. A toto je taká fialová tmavšia farba a trošilinka si ju pridám sem do vonkejšieho kútika, aby tá rúžová dostala troška takú väčšiu dimenziu a takú väčšiu hĺbku. Teraz si nanesiem tú síto rúžovú farbu OMG aj na spodnú linku. Tú linku si teda môžete robiť kľudne väčšiu, takú nafúknutú, pretože tým pádom sa vám troška tak podkreslí viac to viečko a bude vyzerať opticky to oko také väčšie a nafúknuté. A oni tam teda potom začali stmavovať tie oči, takže ja asi vezmem odtieň All Black Everything a budem to stmavovať s touto farbou a budem ju teda dávať do vonkajšej časti. Je to tmavé odtiene, sú veľmi pigmentované, takže s týmto radšej opatrne a veľmi takú jemnúčku ruku. A troška si to teda budem ťahať aj takto hore. No a celý ten proces budem pomaly opakovať a blendovať, ja vám to trošilinka priblížim. Budem si tú farbu jemne naberať a stále s takýmito kruživými pohybmi takto rozmazávať smerom von, ale fakt mám úplne jemnú ruku, ako si môžete vidieť, tak ja štetec držím na samom kraji, aby som na to vôbec netlačila. A to isté na druhej strane. A teraz si vezmem menší ceruzkový štetec a tento odtieň All Black Everything budem ťahať aj na spodnú linku a budem to robiť vážne opatrne, pretože tam nechcem narobiť nejaký čierny fľak.
Ale na tom obrázku má tá žena takú tmavú linku, teda spodnú, a má ju troška tak podfúknutú s tou rúžovou farbou. A teraz si vezmem odtieň Drugstore Queen. A toto je takáto svetlorúžová perleťová farba. A tuto si nanesiem s prstom na celé pohyblivé viečko. Je tam možno ešte troška, potom doťuknem nejakú takú intenzívnejšiu farbu, ale začnem teda s touto. A takto jemne to aplikujem na celé pohyblivé viečko. A keď som vlastne pri tejto tmavej, tak už to nejak neprekrývam, len to takto pekne zapracujem do seba. A potom to samozrejme budem ešte zintenzívňovať a troška blendovať so štetcom. Takže vôbec sa toho nejak nemusíte báť, toho nanášania s prstom. A ja si ešte ťuknem do odtieňa Celestial a je to takáto svetlúčka, taktiež perletivá farba, ale myslím, že má trošilinka viac takého rúžového pigmentu, a túto si navrstvím ešte navrch. Je to teda z paletky od Makeup Revolution, z paletky z Forever Flawless. Ešte si vezmem tento malý blendovací štetec a ten odtieň All Black Everything tmavý budem trošilinka zintenzívňovať. Takto jemne v tej vonkajšej časti a budem ho jemne ťahať smerom nahor. Ako je to teda aj na tom obrázku. A mňa to celkom láka si to dať aj do vnútorného kútika. Takže uvidím. A teda tento tmavý odtieň si veľmi jemnúčkou rukou trošilinka zintenzívňujem v tej vnútornej časti, zhruba do polky viečka. Petra to nerobila, lebo vraj jej to teda nepristane. Ale ja to skúsim. A ešte to celé obťahnem a teda zjemním s tou rúžovou farbou. Ok, teraz si vezmem svetlý tento rúžový odtieň, ako môžete vidieť, tak dosť to zintenzívnilo tie vnútorné kútiky. A prejdem si to takto po tej tmavej. A takto to nechám stmavené, tie vnútorné kútiky chcem mať takéto tmavé. A teraz si nanesiem maskaru a nalepím umelé mihalnice a hneď som späť. Takže ja som si doplnila maskaru a nanesla som si aj linku, ktorú si aktuálne takto rozmazávam. Ja som si teda dala gélovú linku od L'Oreal a tu na tie konce nechcem mať nejaké ostré, ale oni tam majú takto dymové oči a veľmi také tmavé, čiže toto celé práve rozmazávam a rozmazávam to s tieňom All Black Everything. Ešte si vezmem teda svetlorúžovú farbu a celý ten koniec tohto, aby som to tu na ne mala nejak tak seknuté. Tak to pekne premažem. Tvrdý kútik už viac stmavovať nebudem. Myslím si, že to takto stačí a aj tak je to dosť také kontrastné, ale prečo nie? Ako artisticky to nevyzerá úplne že zle. Aj keď práve ten face chart, ktorý vlastne oni robia na Instagrame, tí Instagrameri a proste make-up artisti, tak sú to väčšinou práce, ktoré nie sú bežne nositeľné na deň, tak aby ste si zase nemysleli, že človek by mal takto presne vyjsť von alebo takto sa pohybovať. Je to skôr tá taká umelecká stránka. Ešte si teda beriem čistý štetec a celé tie okraje budem rozmazávať, lebo nechcem to mať nejaké fľakaté. Tá farba tmavá v paletke od Petri All Black Everything je trošku taká, že dá sa s ňou pracovať, ale musíte ísť na to jemne a veľmi postupne, aby vám to nerobilo veľké fľaky. Takže ešte kým si dokončím zvyšok tváre, tak si ešte beriem túto gelovú linku od L'Oreal a dám si ju do vnútornej vodnej linky. Tu na som si to už dala, ale ešte si to jemne zintenzívním. Takovo tie oči na tom obrázku sú dosť tmavé, takže budem pracovať s takýmito tmavšími farbami. Nalepím si teda umelé mihalnice, to sú mihalnice od Catrice a sú to ten typ klasicista. Aby som teda mala, idem sa pozrieť na obrázok, ako to tam má s bronzovaním a s kontúrovaním. Takže ako môžete vidieť, tak má veľmi výrazné kontúry tá žena a má také dosť silné a tmavšie lice. Budem ďalej pokračovať taktiež s produktami od Petri a beriem si túto kontúrovaciu paletku. A ako prvý si beriem tento svetlohnedý alebo taký strednehnedý bronzer. Je to veľmi pekná taká neutrálka. Vytvorím si teda
také výraznejšie kontúry na tvári a trošilinka to stiahujem aj týmto smerom, takýmto spôsobom smerom nadol. Na tom obrázku tá žena nemá nejakú lícenku, alebo teda nie je tam nejaká taká svetlejšia rúžová alebo nejaká marhuľková farba na tvári. Takže ja si nebudem asi dávať veľmi lícenku. No a má tam jemne vykontúrovaný nos. Má tam jemne vykontúrovaný nos. Ja si na to vezmem tenký štetec a trošilinka si prejdem aj tieto hrany nosa. A tým, že chcem, aby to bolo také precíznejšie, tak to robím s takým menším štetcom. A ona má ešte na spodnej vodnej linke takýto svetlý základ, tak to si tam musím určite doplniť. Vezmem si takýto štetec a odtieňa Drugstore Queen. Takže, čo sa týka pier, tak to spravím tak, že na stred tejto kontúrky si dám odtieň Lip Filler. A tak toto jemne teda zapracujem. A do krajov si možno ešte dám trošku Mauve Madness, aby to bolo také výraznejšie na tých krajoch. Tak, to by mohlo byť. Myslím si, že look číslo 1 sa celkom podobá na tú predlohu. Ja si ešte troška opravím tie vlasy. Ale veľmi sa mi to teda páči. Je to také výrazné, dosť rúžové a dosť také kontrastné. Ešte to nie je look teda na bežný deň. Ale podľa mňa to vyzerá veľmi pekne. Dúfam, že sa to bude Petre páčiť a bude sa to teda páčiť aj tvorcom tohto face chartu, pretože ich označím určite tiež. Myslím si, že to teda vyšlo veľmi fajn. Aj keď ešte rozmýšľam, že som si nedala rozjasňovač. A ja si ho teda doplním, takže vezmem si ešte rozjasňovač od Makeup Revolution, pretože žena tam je veľmi prejasnená. A jak sa chcem teda podobať predlohe. A trošilinka. Ona má ten rozjasňovač aj hlavne na brade. A ako môžete vidieť, vyzerám ako keby som jedla masnú polievku. Musím si to nejak zapracovať. Hneď to líčenie vyzerá lepšie. A aby sa teda nepovedalo, ja si to zafixujem s touto rúžovou vodou. Tak to teda vyzerá môj výsledok a toto je look číslo 1 v rámci tejto súťaže. Robím to nejak extra vážne, robím to skôr for fun a pre nejakú takú zmenu a oživenie tohto YouTube kanála a mojich dní, takže dúfam, že sa vám to teda páči. Idem si to teda odfotiť, aby som sa mohla zapojiť do súťaže a za chvíľočku som tu odlíčená a pôjdem na look číslo 2. Ok, poďme teda na look číslo 2. Ja som si dala dole celý make-up a už som si naniesla teda aj novú vrstvu, pretože nechcem to robiť na kameru, aby to nebolo príliš dlho. No a to druhé líčenie je teda také čierno-zlaté, je to celkom výrazné a dramatické. Opäť vám tu nanechám obrázok. Výrazne zlaté, také trblietkavé, takže je to moja šálka kávy. A veľmi sa na to teším. Ok, a teraz si vezmem odtieň Flawless z paletky od Petri, je to teda dvojka. A s týmto si zafixujem klasicky viečka ako stále. Pri tomto líčení budem potrebovať výraznejšiu čiernu, ktorá sa teda v tejto paletke úplne čierna nenachádza, takže budem zrejme voliť paletku od Morphe alebo od NYXu, uvidím. Každopádne tieto paletky nekúpite v drogerii, ale dobré čierne tieňe, keby ste chceli, tak sú aj dostupné v drogériách, napríklad od Makeup Revolution. Takže idem si vziať paletku od Morphe a je to teda paletka takýchto neutrálnych tieňov. A začnem od tieňom Splendid a neutrálno hnedo troška oranžová farba. Poriadne si teda opráším a dám si to ako prechodový tieň do ohybu a budem to jemne ťahať vyššie nad svoj ohyb. Prvý tutoriál robila Terry Makeup Tutorials a musím sa priznať, že jej tvorbu mám tiež rada a vytvára nádherné líčenia. Jej práve pristanú tie také flitre a glitre na očiach, má na to podľa mňa dokonalé oči. Každopádne ten look, ktorý vytvorila, bol výrazný, dramatický a vyzeral dokonalo. Bolo to fakt také trblietkavé. Ešte rozmýšľam, že aké trblietky budem používať ja. A ja si tu hneď dám takto aj na spodnú linku. Ešte siahnem do odtieňa, ktorý je tu na. A to sa volá teda Bruce. A toto je taká tmavšia hnedá a túto si dám
priamo takto do ohybu a budem teda zintenzívňovať ten vonkajší kútik. Tie tenie je potrebné dobre medzi sebou prepojiť a blendovať, lebo aby sa vám tam teda nenarobili fľaky. A túto tmavohnedú farbu si teda budem ťahať aj dole na spodnú linku. Ja teda úplne zbožňujem hnedé odtiene na očiach. Mám rada aj farebné a také bláznivé veci, ale je toto najnositeľnejšia klasika. A podľa mňa to teda vyzerá fakt dobre na každom, v každom veku. A teraz si budem dávať práve tú čiernu, o ktorej som vravela, a je to táto čierna farba, ktorá sa teda v paletke volá Storm. A je to čierny tieň. Morphe robí veľmi dobré čierne tiene, čo sa týka pigmentácie, čo sa týka kvality. A túto čiernu si začnem takto vrstviť na vonkajší kútik. A keďže chcem, aby to oko bolo také mačacie a predĺžené, tak to potom budem blendovať smerom nahor. Ale ten tieň priamo už nenanášam vklepkávaním napríklad sem. Držím ho len na viečku. Teraz vezmem takýto blendovací štetec. A túto tmavú čiernu farbu budem blendovať smerom nahor do tej hnedej. Ako môžete vidieť, pokiaľ si vymeníte štetce, tak vám to troška zjemní ten efekt a neťahá a nefľakatí sa vám to nejak úplne. Čo sa týka nanášania čiernej farby, tak je stále potrebné to vrstviť, nikdy tam proste nedať toho veľa, toho produktu, lebo potom je to problém rozblendovať, môže vám to fľakatiť a v niektorých prípadoch je možné jediné, ako to opraviť, že to dáte dole. Ok, takže taký nejaký základ by som mala, aj keď to teraz vyzerá celkom messy. Ale ja si teraz vezmu odtieň, tento taký svetlúčky perleťový a volá sa Surprise. A tento si nanesiem s prstom na celé to také pohyblivé viečko, ktoré mám voľné. A je to nádherná taká svetlúčka perleťová zlatá farba. A poriadne si to teda takto navrstvím. A teraz si vezmem odtieň z paletky od Petri XOXO a vezmem si odtieň Great Love. Intenzívnejšia, tmavšia zlatá. A tento si dám priamo na ten odtieň Surprise. Tak, a aby som troši linka oživila tie zlaté odlesky na očiach, tak budem používať takýto pigment od NYXu. A je to úplne nádherná takáto zlatá farba. Nechcem to veľmi nakláňať, aby sa mi to náhodou nerozsypalo, ale je to v odtieni 13. A tento pigment si nesiem takto, že si zoberiem trošilinka Glitter Primer od NYXu. Fakt len takýto maličký kúsok, neviem, či to vôbec vidieť na ruke. A zoberiem si takýto malý plochý štetec. A týmto štetcom si tento Glitter Primer troška naťupkám na viečka. A trošilinka tohto pigmentu si naberiem priamo na štetec. Tak toto zintenzívnim. Tak, ale toto je pecka. Vidíte to, ako sa to trbujece? Toto je pecka. Fakt. Takže ja si ešte k tomu nanesiem aj takúto veľmi tenučku linku. Pretože sa to podľa mňa bude veľmi krásne hodiť. Ináč, dajte mi vedieť, či sledujete na Instagrame tých umelcov, ktorí robia práve tie face charty a tie také umelecké kresby, pretože mňa to osobne veľmi baví takto sledovať, ale nikdy som sa podľa toho nelíčila. A tak čo človek nespraví pre balíček od Anastasie Beverly Hills? Prípadne idem si dokončiť pleť a urobím presne to isté, čo som robila teda aj pri prvom líčení. Ináč, ja sa celkom rada zapájam do takých súťaží a do víziev, preto som vlastne aj minulého roku šla do súťaže NYX Face Awards. A bola to strašná sranda, pretože jednak to bolo úplne niečo iné, čo som teda ešte nikdy nerobila. A bolo to každopádne taký iný svet, a mimo mojej komfortnej zóny, pretože jedna vec je robiť make-up a vedieť líčiť a druhá vec je robiť tie také už kreatívne, artistické veci. A proste fakt pracovať s tým, že na tvár niečo aj lepiť, maľovať po tvári a tak ďalej. Ale vyplatilo sa. Samozrejme, že ma veľmi potešil aj postup do ďalšieho kola. Teda mala, idem si ešte nalepiť umelé mihalnice, pretože k takýmto výrazným očiam to jednoznačne musí byť a chýbalo by to, ak by to tam nebolo.
A tá žena má ešte troška výraznejšie tie čierne spodné linky, takže ja si jemne ťuknem do čiernej, ktorú som si teda dávala. A skúsim si ešte troška zintenzívniť tú spodnú linku. A vezmem si na to ešte menší štetec a len takýto plochy a takto to tam budem dávať a potom to radšej rozmažem. A už len čakám, aby mi zaschlo lepidlo na mihalniciach, ale medzi tým si ešte dám tento prvý oteň, ktorý sa nachádza tu na a ktorý ja teda používam častokrát ako lícenku. A jemne si túto farbu ešte nanesiem aj na lička. No ale tieto oči sa mi strašne páčia. Páči sa mi to teda viac ako ten prvý look, pretože takto si viem predstaviť, že by som teda vybehla na nejakú akciu. No a čo sa týka rúžu, tak vlastne na tom face charte použili úplne takú béžovú farbu. No a ja si také béžové pery vytvorím práve s rúžom od Kiko Milano a je to teda odtieň 103. Je to skvelý rúž, ktorý sa takto kliká a vysúva, mne sa strašne ten obal páči. Mám od nich teda dva rúže a na vrch si teda ešte budem dávať tento odtieň Perfect Nude, je to rúž od Petri. A toto je hnedá, ktorú, alebo teda taká béžová, ktorú tam fakt potrebujem. Myslím si, že ešte tá face chart žena má nejaký rozjasňovač a má celkom výrazný tu na naličkách. Takže ja si vezmem asi rozjasňovač, keď už som začala s touto paletkou, tak si vezmem tento. A tak to by to mohlo teda aj ostať. Myslím si, že celkom sa to podobá tejto predlohe. Akurát to obočie majú také hustejšie, moje obočie prirodzene nie je husté, takže ja si ho musím doplňať. Ale každopádne myslím si, že to teda vyzerá veľmi krásne. Fakt sa mi páči tá zlatá na tých očiach, ako sa trbliece. A toto by bol teda look číslo 2. Ten tretí look je príliš taký jednoduchý a je dosť taký naked. Tento asi tvoriť tu na do videa úplne nebudem. Dajte mi vedieť, či by ste chceli vidieť teda aj líčenie podľa toho tretieho face chartu. Myslím si, že tieto líčenia sú výrazné a práve preto som sa rozhodla, že vám ich aj natočím. A každopádne tá súťaž prebieha do 10. mája, ale máte šancu a čas zapojiť sa. A ja vám nechám dole v infoboxe informácie, ako sa môžete zapojiť. Nechám vám tam odkazy na profily tých troch youtuberiek, teda žien, ktoré to propagujú a ktoré to spúšťajú. Každopádne líčenie, ktoré vytvoríte a ktoré pridáte na Instagram, bude vyberať tým od Anastasie Beverly Hills, čiže vyberajú to priamo oni. A to by bolo pre dnešné video všetko. Ja sa na vás teším niekedy na budúce. Dovtedy sa majte krásne, dávajte na seba pozor a prajem vám všetko dobré. Čaute.